8 zápasov, 5 prehier, mnohé absencie pri nominácii a nízky vekový priemer tímu. Slovensko má za sebou jednu z najrozporuplnejších príprav v novodobej histórii. Práve preto je na mieste otázka. Je tento tím vôbec pripravený na majstrovstvá sveta 2025? Slováci odohrali v rámci prípravy 8 medzištátnych zápasov. Po 2 zápasy odohrali postupne proti Švajčiarsku, Nemecku, Česku a Francúzsku. Z 8 duelov si odniesli bilanciu 3 výhry, 1 prehra po predĺžení a 4 prehry. Celkové skóre 25-21 skresľuje dvojzápas proti Francúzsku a najmä posledný duel, ktorý skončil vysokou výhrou Slovenska v pomere 8-1. Demolácia Francúzov na záver prípravy bola jednoznačne vrcholom celej prípravy. Na druhej strane výbuchy ako 0-4 s Českom alebo neudržanie vedenia pri prehrách 2-3 s Nemeckom či 3-4 po predĺžení so Švajčiarskom sú veľkou červenou vlajkou pre náš tím. Najmä keď si uvedomíme, že krajiny ako Švajčiarsko či Česko medzičasom ešte výrazne posilnili a kvalita ich hry tak bude naďalej stúpať. Napriek nelichotivým výsledkom sa našli aj svetlé momenty. Záver prípravy bol jednoznačne najlepší. Tým proti slabšiemu Francúzsku konečne strelil góly a herne ožil. 8 gólov z posledného duelu pomôže so seba dôverou hráčov. Navyše v závere prípravy naskočili do týmu mladé pušky ako Dvorský, Sýkora a Honzek, ktorí sa vďaka tomu rýchlejšie začlenili do zostavy. V tíme dostali veľký priestor mladíci a mnohí ho aj využili. Napríklad spomínaný Sýkora či Dvorský sa ihneď po pripojení k týmu ukázali ako schopní bojovníci a už v mladom veku ako aj veľké posily týmu. Brankári sa ukazujú ako silná stránka nášho tímu. Samuel Hlavaj si priniesol výbornú formu zo závera sezóny a potvrdzuje tak svoju silnú pozíciu v reprezentácii z posledných rokov. Sekunduje mu dvojica Húska a Rybár, vďaka ktorej má Slovensko v bránkovisku dostatočnú kvalitu. A hlavne, aj v minulosti Slovensko dokázalo viackrát prekvapiť práve vtedy, keď sa od neho nič nečakalo. Ale buďme naozaj úprimní. Aktuálne vidím v tíme viacero problémov. Obrana nedisponuje kvalitou, na akú sme boli posledných rokov zvyknutí. Slováci inkasovali často príliš lacné góly a pôsobili v niektorých zápasoch až naivne. Náš tím má malé skúsenosti a nedostatok lídrov. V tíme nie sú vyprofilovaní jasní lídri, o ktorých by sa menej skúsení mladíci mohli oprieť. Najväčšie očakávania sa kladú do mladíkov ako je Dalibor Dvorský, Samuel Honzek či Adam Sýkora, ktorí tak budú čeliť tlaku, aký doteraz nezažili. Tým súvisí aj fakt, že neprišli žiadne posily z NHL. Aj keď to neplatí doslovne, keďže Dvorský i Honzek, ktorí sú v tíme, zažili v tejto sezóne debut v NHL. Reálne však posily z NHL neprišli. Slavkovský, Černák, Nemec, Tatar či Pospíšil nám budú výrazne chýbať. Všetko sú to hráči, ktorí by trávili na ľade obrovské množstvo času vo všetkých herných situáciách. Navyše sa jedná o rôznorodosť v ich hernom poňatí a prichádzame preto o tvrdého spoľahlivého obrancu, kreatívneho obrancu, strelca, tvorcu hry, ako aj hráča, ktorý dokáže totálne znechutiť súperovi celú hru. Posledným problémom, na ktorý netreba zabúdať, je zmena trénera. Vladimír Orsák síce má najlepšie predpoklady okamžite nadviazať na rukopis trénera Ramseyho, ale stále to nie je ideálny stav. Polovicu prípravy sa čakalo, či Craig Ramsey bude schopný viesť Slovákov na majstrovstvách sveta v hokeji a Orsák preto dodržiaval herné princípy kanadského trénera. Po oznámení neúčasti Ramseyho nemal Orsák dostatočný čas a ani priestor, aby naplno vtiskol týmu svoj rukopis. Napriek slabšej príprave netreba hádzať flintu do žita. Craig Ramsey, hoci tentoraz tým kvôli zdravotným problémom nepovedie, zanechal filozofiu, na ktorej sa dá stavať. Tým bude bojovať a neskúsenosť mladíkov môže byť vyrovnaná ich entuziazmom a elánom. Samozrejme, treba dať dôraz na disciplínu a tímový výkon. Práve to je teraz najlepšia cesta, ako vybojovať čo najlepšie výsledky. Majstrovstvá sveta vo Švédsku budú tvrdým testom. Nielen pre hráčov, ale aj pre nás fanúšikov. Možno nie sme favorit,
ale práve o to viac to bude stáť za to. Ja ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.